Hlavne bez nehody. Užite si to všetci tak, ako sa má. Užíme si to, pretože... Kata! Aďo, vyrobme si slovenskú vlajku, lebo ide tam iba česká. Dobre, poďme, začíname holiť. Teraz to už dáš. Hlavne bez nehody. To je to, čo by som chcel zaželať cyklistom počas týchto 4 dní. Aby sa splnila misia, ktorá sa má a aby všetci, pre ktorých to robíme, to naozaj poňali. Ty vole, ešte raz. Ty vole.